Vážení poslanci, milí občania, vítam vás na 32. zasadnutí obecného zastupiteľstva. Počet prítomných poslancov 8, ospravedlnil sa Kadlic Šimón a hlavná kontrolórka. Dovolím si vás oboznámiť s programom dnešného zasadnutia. Kontrola plnenia uznesení a odpovede na dopyty poslancov, odpovede na dopyty obyvateľov obce. Máme tu žiadosť pána Trnku o prenájom obecného pozemku, žiadosť o odkúpenie obecného pozemku inžinierka Katarína Hoffmann, žiadosť o odkúpenie obecného pozemku Jozef Dojčák a Marta Dojčáková. Dovolím si doplniť dnešné rokovanie o bod 6, zriadenie vecného bremena v prospech Západoslovenskej distribučnej. Diskusia a záver. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto programu. Ďakujem. Do Národovej komisie navrhujem poslancov Haleša, Petra a Smolára Juraja. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo poslanci pracovali v Národovej komisii. Ďakujem. Za overovateľov zápisnice navrhujem Jozefa Baláša a Kolárovu Ivetu. Kto je za to, aby títo poslanci pracovali ako overovatelia? Ďakujem. Zapisovateľku bude robiť Mária Zajcová. Kontrolu plnenia uznesení som vykonala 27. februára 2018, uznesenie číslo 57 z roku 2017, zmluvu o spolupráci a združení finančných prostriedkov pre projekt kooperácia v oblasti vzdelávania. Toto uznesenie je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo zmluvu o spolupráci o združení finančných prostriedkov pre projekt kooperácia v oblasti vzdelávania v pohraničnom regióne Slovenská republika Rakúsko, realizovaného v rámci programu Interreg. Uznesenie bolo poslané na mesto Senica a čakáme na zaslanie zmluvy na podpis. Uznesenie číslo 58 z roku 2017, prenájom nebytových priestorov žiadateľom Radovanovi Vlčákovi a Jozefovi Vlčákovi. Toto uznesenie je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo prenájom nebytových priestorov o celkovej výmere 69,62 m2 žiadateľom Radovanovi Vlčákovi a Jozefovi Vlčákovi bytom Veľké Leváre na účely súkromného tréningu za cenu prenájmu 30 eur na mesiac plus energie na dobu 1 roka. Zmluva o prenájme nebytových priestorov je nachystaná, žiadatelia sa zatiaľ nedostavili na podpis. Uznesenie číslo 59 z roku 2017. Obecné zastupiteľstvo schválilo prenájem časti parcely 1667/20 o výmere 60 m2 polovnému združeniu Borský Svätý Juh na dobu 20 rokov. Zmluva s polovným združením ešte nie je podpísaná. Uznesenie číslo 64 z roku 2018. Obecné zastupiteľstvo schválilo program rokovania obecného zastupiteľstva konaného 22. januára 2018. Uznesenie číslo 65 z roku 2018. Obecné zastupiteľstvo schválilo za členov návrhovej komisie magistra Branislava Baláža a Ivetu Kolárovu. Uznesenie číslo 66 z roku 2018. Obecné zastupiteľstvo schválilo za overovateľov zápisnice magistra Juraja Smolára a pána Petra Haleša. Uznesenie číslo 68. Obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie návrh správy z kontroly inventarizácie v základnej škole s materskou školou Borský Svätý Jur. Uznesenie číslo 69. Obecné zastupiteľstvo schválilo zámer prenechať majetok obce parcelné číslo 14289 o výmere 2115 m2 do nájmu žiadateľovi Petrovi Trnkovi, Borský Svätý Juh číslo 736. Dôvod hodný osobitného zreteľa spočíva v tom, že obec toho času pozemky nevyužíva. Žiadateľ uviedol využívať pozemky na pestovanie poľnohospodárskych plodín, chov včiel a hydiny.
Zámer prinajať pozemok obce bol zverejnený na webovej stránke obce a vo vývesnej skrinke pri obecnom úrade od 7.2. do 28.2.2018. Uznesenie číslo 70 z roku 2018 obecné zastupiteľstvo schválilo prenájom parcely registra C číslo 7330 o výmere 216 m štvorcových a parcela registra C číslo 7331 vo výmere 608 m štvorcových žiadateľom doktorke Renáte Tlačanskej a doktorovi Martinovi Tlačanskému. Dôvod hodný osobitného zreteľa spočíva v tom, že toho času obec pozemky nevyužíva. Doktorka Tlačanská nesúhlasí s prenájmom pozemku na dobu jedného roka. Uznesenie číslo 71 z roku 2018 obecné zastupiteľstvo schválilo výmenu časti pozemku parcely registra E číslo 1440/14 vo výmere 14 m štvorcových, ktorej vlastníkom je obec Horský Svätý Jur za časť parcely registra C číslo 14083 vo výmere 14 m štvorcových, ktorej vlastníkom je Marta Hromkovičová. Pani Hromkovičová dnes predložila návrh zmluvy k podpisu. Uznesenie číslo 72 z roku 2018 obecné zastupiteľstvo schválilo odpredaj časti parcely registra E číslo 1440/14 vo výmere 6 m pani Marte Hromkovičovej za cenu 1,5 eura za meter štvorcový. Uznesenie číslo 73 z roku 2018 odpredaj pozemku parcelného čísla 4462/2 k parcelnému číslu 4462/40 vo výmere 15 m štvorcových. Toto uznesenie je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo odpredaj pozemku vo výmere 15 m štvorcových inžinierke Helene Gúndovej za cenu 82,98 eur za meter štvorcový. Zmluva s pani Gúndovou bola podpísaná 29. januára a návrh na vklad do katastra nehnuteľnosti bol vložený 30. januára 2018. Z kontroly prijatých uznesení navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Horskom Svätom Jure berie na vedomie kontrolu uznesenia s tým, že v evidencii zostáva uznesenie číslo 57, 58, 59 z roku 2017 a uznesenia 70, 71, 72 a 73 z roku 2018. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Nakoľko pani doktorka Tlačanská nesúhlasí s dobou nájmu, navrhujem uznesenie číslo 70 z roku 2018 zrušiť. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schválilo prenájom parcely registra C číslo 7330 vo výmere 216 m štvorcových a parcelu registra C číslo 7331 vo výmere 608 m štvorcových doktorke Renáte Tlačanskej a doktorovi Martinovi Tlačanskému. Obecné zastupiteľstvo ruší uznesenie číslo 70 o prenájme parcely registra C číslo 7330 záhrada vo výmere 216 m štvorcových a parcela číslo 7331 trvalé trávne porasty vo výmere 608 m štvorcových žiadateľom doktorke Renáte Tlačanskej a doktorovi Martinovi Tlačanskému na dobu z jedného roka za cenu 70 eur za 1 hektár z dôvodu nesúhlasu žiadateľov s dobou nájmu na 1 rok. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Nakoľko pán Peter Trnka požiadal o prenájom obecného pozemku číslo 14 289
Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje prenájom parcely registra číslo 14289 katastrálne územie Borský Svätý Jur trvalé trávnaté porasty o výmere 2115 m² žiadateľovi Petrovi Trnkovi bytom Borský Svätý Jur číslo 736 na dobu 1 roka. Ide o prenájom podľa zákona 138 v roku 1990 v tom, že obec toho času pozemok nevyužíva, žiadateľ bude pozemok využívať na pestovanie poľnohospodárskych plodín ako včiel a hydiny. Výška nájomného je stanovená sumou 70 eur za 1 hektár na 1 rok, čo predstavuje sumu 14,81 eur za 1 rok. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Máme tu žiadosť inžinierky Kataríny Hoffmann, bytom Bratislava. Je tu žiadosť o odkúpenie obecného pozemku. Dolu podpísaná inžinierka Katarína Hoffmann, bytom Bažantnicová 1 Bratislava. Týmto žiadam o odkúpenie časti obecného pozemku. Parcela číslo 403, zastavené plochy a nádvoria o rozmeroch podľa prílohy číslo 1. Ako budúca majiteľka nehnuteľnosti parcely registra C evidované na katastrálnej mape parcelné číslo 402 zastavané plochy a nádvoria o výmere 180 m² a stavby súpisné číslo 734 postavený na parcele číslo 402. Stavbu plánujeme zmeniť na trvalo obývaný rodinný dom našou rodinou, manžel a dve malé deti. Segment A, časť pozemku od budovy 3 metre sú nevyhnutné na zabezpečenie základov stavby a predstavuje výškový rozdiel zráz, ktorý sa momentálne nachádza na obecnom pozemku a nie je preto možné ho plnohodnotne využívať. Časť pozemku od budovy 4 metre, ktoré by sme chceli použiť na vytvorenie vsakovacej drenážnej jamy na odvádzanie dažďovej vody, aby nedochádzalo k zaplavovaniu obecného pozemku ako aj budovy. Časť pozemku od budovy asi 14 metrov, ktorá sa nachádza hneď vedľa križovatky a preto tiež nie je plnohodnotne využívaná ako park. Táto časť bude použitá na vybudovanie rodinej potrebnej ekologickej čističky na kanalizačnú výpust pre 4 až 6 osôb. Samozrejme, že bude spustená do prevádzky až po stavebnom povolení od životného prostredia. Po konzultácii s architektom sú hore uvedené požadované časti obecného pozemku nevyhnutné pre pripojenie budovy na inžinierské siete. Zároveň by sme vás chceli ubezpečiť, že budovu neplánujeme nejakým spôsobom prestavať, nastavovať alebo inak architektonicky meniť, aby nenarušovala svojím vzhľadom súčasný ráz obce. Oddelenie pozemku od obecnej časti by bolo realizované zeleňou s minimálnym dopadom na existujúci obecný park. V prípade, ak sa na požadovanej časti pozemku nachádzajú obecné inžinierské siete, elektrické rozvody a tak ďalej, budeme realizovať prekladku v našej réžii. Vopäť ďakujeme za posúdenie našej žiadosti a veríme, že sa staneme novými obyvateľmi obce Borský Svätý Jur. V októbri v roku 2014 sa obecné zastupiteľstvo zaoberalo odpredajom pozemku okolo Stodoly na základe žiadosti pána rozboru s manželkou. Obecné zastupiteľstvo vtedy nesúhlasilo a neschválilo túto žiadosť. Okolo budovy sa nachádzajú siete, elektrické vedenie a obec tam má umiestnenú vodomernú šachtu. Elektrické vedenie by sa dalo preložiť, ale zase na obecný pozemok, minimálne za sumu, minimálne za 10 000 eur. Ale kam a ako preložíme vodomernú šachtu, si neviem predstaviť. Čistiareň odpadových vôd odbor životného prostredia v našej okrese neschvaľuje. Na pracovnej porade sme sa zaoberali touto žiadosťou s poslancami, ktorí boli prítomní a títo neboli nejako naklonení k odpredaju obecného pozemku. Nemohol som prísť, ale čo sa týka tohoto pozemku, ako bolo spomenuté, jednak tam vedú inžinierské siete, o tom sme sa bavili, že tam je elektrická voda, a jednak neviem si celkom živo predstaviť s tou čističkou odpadových vod, neviem, jedná sa asi o vás, preto povedám, že
Myslím, že čistiareň odpadových vôd bez recipientu, bez nejakého potoku nebude, není povolovaná. Sám som mal s tým skúsenosť. Samého ma to trošku nahnevalo, ale neúspeli sme v tomto. A pokiaľ by sme mohli ísť v ústretí, tak myslím si, že radšej keď sme ponúkli nejakých iných pozemok obecných, ktoré sa nám to teraz čerpajú, ako toto riešenie, preto lebo jednak tu máme, je to priestor pri kultúrnom dome, kde sa konajú nejaké spoločenské akcie. A jednak neviem, či toto je celkom tá správna forma z hen takého domu, respektíve z toho, čo to je. A chcete tam, rodiny tam je tam spomínaní? Vás asi oslovila tá ako samotná stavba? Tá stavba, inak, akože nám tiež tá lokalita, takže to vedľa obecného úradu nejak nevyhovuje, ale tá stavba je vlastne ako prioritná. Mhm. Takže kvôli tomu sme. Mhm. Neviem, obávam sa teda nevznikli potom aj vám nejaké väčšie komplikácie s tým, tá prekladka elektriny, to je celkom... To je tak iné. Tam je jeden meter, minimálne 1 meter ochranné pásmo, a čiže na jednu aj na druhú stranu. Ide tam aj proste, je tam vodomerná šachta, trošku tak za tou budovou, ktorá ide sem ku kultúrnemu domu, tak to si absolútne neviem predstaviť, kam by sme to posunuli, a zrejme takisto tá prekladka by nebola lacná, to som nezisťovala, koľko by to stálo. Ale ide aj o to, že ako pán poslanec spomínal, robia sa tu akcie, nie síce nejak často, ale v určitých intervaloch, hlavne v letnom období. Takže ide o to, a zrejme je tam hneď aj cesta pri tej budove. A akože, kde sa spýtam, to vás neoslovil nejaký iný rodinný dom? Nie. Nám šlo prioritne, nám ide, sa nám páči tá vzorová teriera z tej budovy, a preto akože sme skúsili toto požiadať o odpovinách. Ale inak pre nás ako pozemok nemá nejakú možnotu. Viete, akože rodinný dom potrebuje nejaký pozemok, a zrejme, ak vy to chcete riešiť iba živým plotom, v domu vám budú chodiť mačky, psi, a akože je to dostačne nevhodné. Všetky deti. Všetky deti. Takže iným pozemkom vás neoslovíme, hej? Alebo iného stodol, keď máme podobnú, ale asi tá história, ktorá sa im páči. Všetky už búrať? Ale boli? Je to toľko teda za mňa. Takže... Ja navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Horskom Svetomíme neschvaľuje odpredaj časti pozemku parcely registrácie číslo 403 v katastrálnom území Horský Svetý Jur na základe žiadosti inžinierky Kataríny Hoffmann. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Zdržal sa? Jeden. Dobre, ďakujem. Ďalej tu máme žiadosť Jozef Dojčak a manželka Marta Dojčáková. Borský Svetý Jur, SNP číslo 123. Žiadosť o odkúpenie obecného pozemku. Dolu podpísaní manželia Jozef Dojčak a Marta Dojčáková, rodina Vaškovičová, žiadajú odkúpenie obecného pozemku. Číslo parcely 1027/13 a 1027/14 o celkovej výmere 33 m štvorcových, vytvorených podľa geometrického plánu číslo 38 z roku 2018 zo dňa 23.1. Dôvodom odkúpenia je vysporiadanie pozemkov k rodinnému domu číslo 123, dvor a časť garáže. V materiáloch ste dostali preskenovaný tento geometrický plán. Ide o diely číslo 3 a 4. Tam je garáž postavená časti asi z jednej tretiny na obecnom pozemku, a čiže od tej garáže smerom k domu je už
urobené oplotenie aj brána. Takže tieto dva diely vo výmere 33 metrov štvorcových by manželia Dojčakovi chceli odkúpiť. No hej, už toto, oni si už dávali jedenkrát žiadosť v minulom období, ale potom to nedotiahli dokonca, bolo tam treba spraviť geometrický plán. Čiže teraz si to vysporadúvajú. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje prevod vlastníckého práva k dielu 3 o výmere 24 metrov štvorcových a dielu 4 o výmere 9 metrov štvorcových odčlenených geometrickým plánom číslo 5 z roku 2018 zo dňa 15.1.2018 vyhotovený inžinierka Drahoslava Komárková geodézia Koválov z pôvodného pozemku parcely registra E, parcelné číslo 1027/1, druh zastavaná plocha a nádvorie, výmera 43 588 m2 zapísaného na liste vlastníctva číslo 1493 kupujúcemu Jozef Dojčak a Marta Dojčáková, Borský svätý 123 za kúpnu cenu 1,5 eura za meter štvorcový. To znamená za celkovú kúpnu cenu 49,5 eura. Prevod nehnuteľnosti je v zmysle zákona 138 z roku 1991 zbierky v znení neskorších predpisov, paragraf 9a, odstavec 8, písmeno B. Zároveň poveruje starostu obce podpísanie kúpno-predajnej zmluvy a návrhu na vklad do katastra nehnuteľnosti. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Doplnila som rokovanie obecného zastupiteľstva o bod 6, zriadenie vecného bremena v prospech Západoslovenskej distribučnej, z toho dôvodu, aby sme mohli podpísať zmluvu o spolupráci. V geometrickom pláne, ktorý mám teda tuto aj pri sebe, je vyčlenená trasa vedenia od trafostanice, ktorá sa nachádza pri Zbernom dvore, s rozparcelovaným pozemkom od IBV pri ihrisku. Nech sa páči, kto má záujem, môžete si to pozrieť. Bolo vám to síce preskenované, ale akože museli by ste si to vyplatiť, aby ste mali ucelený obraz. Takže dovolím si navrhnúť prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Horskom Svetom Jure súhlasí so zriadením vecného bremena na priznanie práva uloženia inžinierských sietí vo vyznačenom rozsahu na pozemkoch registra C, katastra nehnuteľnosti podľa geometrického plánu číslo 584 z roku 2017 do dňa 25.7.2017. A sú tu vypísané jednotlivé diel 1, parcelné číslo 123/4 vo výmere 38 metrov štvorcových, diel 2, parcelné číslo 123/5 vo výmere 36 metrov štvorcových, diel 3, parcelné číslo 123/7 vo výmere 119 metrov štvorcových, diel 4, parcelné číslo 123/9 vo výmere 13 metrov štvorcových, diel 5, parcelné číslo 1026 vo výmere 56 metrov štvorcových, diel 6, parcelné číslo 1667/6 vo výmere 36 metrov štvorcových, diel 7, parcelné číslo 1667/18 vo výmere 1 meter štvorcových, diel 8, parcelné číslo 1667/18 vo výmere 5 metrov štvorcových, diel 9, parcelné číslo 1667/26 vo výmere 48 metrov štvorcových, diel 10, parcelné číslo 1667/27 vo výmere 241 metrov štvorcových, diel 11, parcelné číslo 1667/28 vo výmere 54 metrov štvorcových, diel 12, parcelné číslo 1667/35 vo výmere 53 metrov štvorcových, diel 13, parcelné číslo 1667/41 vo výmere 80 metrov štvorcových. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia.
Zdržal sa? Dobre, ďakujem. Obecné zastupiteľstvo schválilo plovnému združeniu prenájom parcely číslo 1667/20 vo výmere 60 m2 na dobu 20 rokov, ale neschválili sme výšku nájmu. Čiže navrhovala by som, aby sme ten nájom schválili nejak ročne na obdobie jedného roka. Môj návrh je asi tak, aby sme tak 150 eur za rok. Má niekto iný návrh? Myslím, že združením ktorých občasné ktoré sa zasnaží nejaké akcie činočných obsluhov, čiže sa podávame na všetko. Akože zdá sa ten nájem akože veľký ročne. Tak akože, ako zdá sa, to veľa. Čo zabezpečujú? Akcie. Akože pre obec dávajú niekedy meso. Na naše akcie. Dobre, akože dávam návrh, budeme hlasovať, kto je za 100 eur za rok. Áno, navrhnem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom svätom Jure schvaľuje polovnému združeniu Borský svätý Jur sumu prenájmu parcely registra C číslo 1667/20 KU Borský svätý Jur vo výmere 60 m štvorcových na dobu 20 rokov, vo výške 100, áno, na 20 rokov, eur za rok. Na rok. Dobre.
dobre, takže môžete potom aj dozmluviť, lebo máme návrh konceptu napísané, takže na tento rok dáme 100 eur, áno, a potom akože možnosť prehodnotenia, áno, napíšeme. No skúšme teda o tú upravenú čiastku, teda hlasovať. Dobre, takže prečítala som návrh uznesenia, dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia pre tento rok 100 eur za rok. Iba pre tento rok. Áno, my to akože dáme do zmluvy, že potom akože v ďalších rokoch sa môže suma upraviť. Tak. Takže 2, 3, zdržal sa, 3, 4, 5, dobre, 3, 5, 8. Čiže musíme nejaký iný návrh. Ďalší návrh poprosím. Prvá ten pôvodný, poď. 20. Dobre, pán poslanec Solár navrhol 120 eur, dávam hlasovať, kto je za to, aby polovné združenie malo ročný nájom 120 eur za rok. 4, 5, 6. 6? Dobre, zdržalo sa? 2, dobre. Je to 100%, hej. Ja by som potom v súvislosti s týmto, že sa v oktobri o tom bavili, chýba nám VZN-ko upozorňovala na to aj hlavná kontrolórka ohľadne prenájmu a predaja pozemkov a vôbec majetku ako takého. Tak skúsme do budúceho zastupiteľstva, ja som tam aj ponúkal tvoju nejakú takú službu, že môžem dať nejaký návrh, robím v meste v Malackách. Urobme si takéto VZN-ko, aby sme sa potom nemuseli takto handrkovať vyslovene o nejaké služby, ale to bolo... Ja chápem, my teraz doplňujeme zásady hospodárenia vlastne, to je nejaký VZN-ko, čiže budeme sa tým riadiť, lebo máme zásady hospodárenia a plus jeden dodatok, kde teda zásady hospodárenia hovorí o obci, ale dodatok číslo 1 vlastne hovorí o Katovej osade. No a tak akože teraz sme rozmýšľali, že by sme urobili zásady hospodárenia číslo 2, ktoré by sa týkali teda akože tých prenajmov pozemkov. Viete, akože ťažko dopredu vieš, aký pozemok, teda museli by sme vytipovať, že chceme dať do prenajmu niektoré pozemky, no a... Sú, ja hovorím, nejaké tie návrhy sú, ja najďalej platím len ponuka, že dám taký nejaký návrh, môžeme sa potom stretnúť na nejaké povede a urobiť takto. Naozaj teraz, minule sa zviezol pri tom trnka, že sme z 1 eura zvýšili nám na tých 70 eur. Nie. Vďaka tomu, že sme riešili aj na Nužkov tam ten prenájom. A teraz zase môžem povedať, tá suma je nepomerná, hej? Že koľko sa platí túto za hektár, koľko platí ona, alebo koľko sme ponúkli nám tým na Nužkov. No ale všetko je zase, tam je to u Peťa Trnku, je to na jeden rok, vieme, že tam teda budú iné zámery obce a že teda on si je toho vedomý, že to je dočasné riešenie. No my sme to teda rátali, však tých 15, necelých 15 eur, že není taká strašná suma, aby sa to dalo. Aby to bolo tam nejak vybalancované, hovorím, že aby sme vedeli, že za čo prenajíme tomu alebo jedným metrom to na všetkých. No jedný metr, tak vieš, ako máme tu aj domky, takže môže to byť aj iná akože lokalita. Dobre, ale akože v kľude my sme teda začali už s tým robiť a potom môžeme si na pracovnej porade to budeme riešiť. Vážení poslanci, dovolím si vás oboznámiť. 25. januára sme v takovej osade opravovali cestu zasýpaním jam frezovanou zmesou. 26. januára pracovníci vymieniali v jedine poškodené značky. 1. februára sme v Trnave na Trnavskom samosprávnom kraji dali žiadosť o zaregistrovanie sociálnych služieb poskytovaných obcov na základe VZN číslo 1 z roku 2016.
7. februára firma Recycling odviezla bielu techniku zo zberného miesta. 8.2. v kuchyni kultúrneho domu bol opravený koktol, zakúpili sa 3 nerezové hrnce za 285 eur, išlo o 17 a 15 litrové hrnce. Pripomínam vypúšťanie vody z myčky po ukončení akcie. Návod na obsluhu je umiestnený na umývačke. 8. februára o 14. hodine som so zástupkyňou bola na priateľskej návšteve v obci Kostice, kde sme rozprávali o možnostiach cezhraničnej spolupráce. V dňoch 15., 16., 22. a 23. sme likvidovali suché, polámané a popadané stromy v chatovej osade. 22. na Mestskom úrade v Senici bolo pracovné stretnutie starostov okresu Senica. 23.2. v Smrkákoch bolo stretnutie Grand Prix Záhoja, kde boli zhodnotené jednotlivé bežecké súťaže na slovenskej strane. Boli sme zoboznamení s účtovníctvom za rok 2017 a schválili sme rozpočet na rok 2018. Pozývam vás na slavnostné vyhodnotenie detského bežeckého pohára v nedeľu 4. marca o 10. hodine u nás v kultúrnom dome. V mesiaci február sa konali výročné členské schôdze. 13. februára Jednota dôchodcov Slovenska, 17. februára futbalový klub, 18. februára polovníci, 24. februára DHZ a 27. februára dozorný výbor Jednota. Pre poštu a kultúrny dom sme osadili 3 betónové odpadové koše s krytom a popolníkom. 1. apríla toho roku nabudne účinnosť novela zákona o obecnom zriadení, ktorá sa dotýka právneho postavenia starostov, kontrolórov, poslancov, zmien pri vyhlasovaní miestneho referenda, prináša viacero ďalších zmien, upravuje právny režim pričlenenia obce v inej susediacej obci, upravuje postup pri poskytovaní jednorázového finančného príspevku zo štátneho rozpočtu susediacej obci, vymedzuje znaky definície verejného priestranstva, vymedzuje zníženie počtu poslancov obecných zastupiteľstiev, upravuje poskytovanie odmien poslancov obecného zastupiteľstva, ako aj členom komisie obecného zastupiteľstva a tak ďalej. Dovolím si vás oboznámiť aj s informatívnou správou projektu kooperácie v oblasti vzdelávania v pohraničnom regióne Slovenská republika Rakúsko. Administratívny, finančný management a organizáciu aktivít projektu zabezpečuje referát regionálneho rozvoja mesta Senica. Aktivity sú realizované v 21 materských a 14 základných školách okresu Senica. Za obce a mesta okresu Senica sú do projektu zapojené Senica, Sobotište, Smrdáky, Koválov, Smolenské, Lakšarská Nová Ves, Horský Svetý, Moravský Svetý, Sekule, Šaštín, Dojč, Priekrž, Hlboké. Pred zahájením školského roku 2017-18 boli na základné a materské školy rozoslané informačné listy a súhlasy pre rodičov so zapojením sa dieťaťa alebo žiaka do krúžku nemeckého jazyka. Výučbu zabezpečuje spolu 15 lektorov v 81 skupinách. Maximálny počet žiakov v jednej skupine na základnú školu je 15 detí. Nevzťahuje sa to na materskú školu. Každý lektor má nárok na hradené 2 hodiny prípravy mesačne. Na jeden školský rok je lektorovi k dispozícii 150 eur na nákup materiálových pomôcok súvisiacich s výučbou. 25.10. bol projekt odštartovaný na slávnostnom podujatí v Bratislave za prítomnosti všetkých partnerov. Váženým hosťom bola zemská radkyňa pre veci sociálne, vzdelávacie a rodinu Dolného Rakúska, Barbara Švarc. V novembri 2017 sa prvý raz stretla pracovná skupina k tvorbe novej metodiky výučby nemeckého jazyka na materských školách, ktorá bude použiteľná aj pre prvú a druhú triedu základných škôl. A na pracovnom stretnutí lektorov a projektového manažmentu 5.2.2018 bolo lektorom pôsobiacim na základnej škole oznámené, aby začali s plánovaním a prípravou cezhraničných exkurzií do Rakúska.
Exkurzie sú určené pre všetkých žiakov základných škôl, ktorí sa učia nemecký jazyk. Na každú základnú školu zapojenú do projektu sú plánované dve exkurzie počas trvania celého projektu. Z projektu je hradená doprava a vstupenky. V budúcom školskom roku bude pre žiakov základnej školy vyhlásená súťaž o 2 5-dňové pobyty v živej učebni v Banskej Štiavnici. Lektori nemeckého jazyka boli poverení prípravou návrhov podmienok súťaže. A dĺžka realizácie projektu je 44 mesiacov. Slovenským partneri budú aktivity realizovať 38 mesiacov priamo na školách 3 školské roky. Celkový počet, rozpočet projektu je 4 275 354 eur. Rozpočet mesta Senica a obci v jeho zastúpení je 666 774 eur. 5% spolufinancovanie mesta Senica a obci v jeho zastúpení predstavuje 33 338 eur. Zajtra sa zúčastníme školenia na ochranu osobných údajov, kde prednáša Vladimír Kirošik. 2. marca bude v Bratislave pracovné stretnutie k projektu spolupráce v rámci výzvy na predkladanie žiadosti o nenávratný finančný príspevok v rámci Interreg Slovenská republika Česká republika. Je to projekt zachovaniu, ochrane, podpore a rozvoju prírodného a kultúrneho dedičstva a zvýšenie atraktívnosti kultúrneho a prírodného dedičstva pre obyvateľov a návštevníkov cezhraničného regiónu. Dovolím si vám v krátkosti urobiť nejaký taký výťah z odpovede na zriadenie bankomatu v obci Borský Svätý Jur. Zatiaľ nám odpísala len Slovenská sporiteľňa. Vážená pani starostka, ďakujeme za prejavený záujem o umiestnenie bankomatu Slovenskej sporiteľne vo vašej obci. Podnet sme analyzovali a vyhodnotili voči interným kritériám banky pre umiestnenie bankomatu. Lokalita vašej obce nespĺňa potrebné parametre potenciálnej efektivity využívania bankomatu. Preto nebudeme umiestňovať bankomat z podnetu banky v obci Borský Svätý Jur. Slovenská sporiteľňa sa snaží poskytovať služby svojim zákazníkom v čo najširšom rozsahu a prečo najväčší počet klientov. V umiestňovaní bankomatov je banka limitovaná ich obmedzeným počtom a efektívnym vynakladaním prostriedkov na ich prevádzkovanie. Preto sa snažíme umiestňovať bankomaty na miesta s vysokou koncentráciou potenciálnych používateľov tak, aby sme zabezpečili ich efektívne využívanie. Ponúkame vám nadštandardnú spoluprácu. Ide o formu spolupráce, kde sa záujemca podieľa na nákladoch inštalácie a prevádzkovanie bankomatu. Je to tak, jak sme prvý raz žiadali, stále sa bankomat ponúka samoobslužné služby pre všetkých držiteľov platobných kariet. Hlavnou je výber hotovosti s možnosťou voľby požadovaných bankoviek. Doplnkové sú dobitie kreditu mobilného operátora, overenie zostatku a zmena PIN ku karte, rozšírené doplnkové funkcie pre klientov, sú napríklad prevodný príkaz. Poplatok za službu bankomatu, počet transakcií od 0 do 500, mesačný poplatok je 900 eur plus DPH a tak ďalej. Proste až nad hranicu 5000 transakcií výber hotovosti mesačne Slovenská sporiteľňa prevádzkuje bankomat na vlastné náklady, čiže nepožaduje úhradu za daný mesiac. K sume poplatku sa prirátava aj DPH. Dovolím si vás oboznámiť aj so správou činnosti Spoločného obecného úradu v Senici. Pri zabezpečovaní činnosti preneseného výkonu štátnej správy sa dodržujú všeobecne záväzné právne predpisy, predovšetkým zákon číslo 50 z roku 76 o územnom plánovaní a stavebnom poriadku, čiže stavebný zákon. Spoločný obecný úrad je súčasťou organizačnej štruktúry Mestského úradu v Senici, statutárnym orgánom v pracovnoprávnych vzťahoch zamestnancov a u majetkovoprávnych vzťahoch týkajúcich sa Spoločného obecného úradu v Senici je primátor mesta. Činnosť riadi prednostka Mestského úradu v Senici, ktorá zodpovedá za svoju činnosť primátorovi mesta Senica. Kontrolnú činnosť podľa zmluvy je oprávnený vykonávať hlavný kontrolór mesta.
Pri zabezpečovaní úloh v oblasti preneseného výkonu štátnej správy v Senici spolupracuje s dotknutými orgánmi štátnej správy, čiže regionálny úrad verejného zdravotníctva, okresné riaditeľstvo hasičského záchranného zboru, okresný úrad Senica, odbor pre cestnú dopravu a pozemné komunikácie, pozemkový a lesný odbor, odbor starostlivosti o životné prostredie, krajský pamiatkový úrad v Trnave a podobne. Celkový objem finančných prostriedkov poskytnutých štátom na rok 2017 na základe výnosu Ministerstva dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja Slovenskej republiky bol v celkovej výške 41 310,60 eur. Transfer zo štátneho rozpočtu bol čerpaný na 100%. Tento objem finančných prostriedkov však nepostačoval na vykrytie výdavkov spoločného obecného úradu v Senici a z toho dôvodu jednotlivé obce združené v spoločnom úrade prispievajú formou bežných finančných prostriedkov z vlastných rozpočtov na základe vyúčtovania jedenkrát za rok vždy k 31. decembru. Borský svätý Jur doplácal za rok 2017 786,5 eura. Výška dotácie na prenesený výkon štátnej správy na rok 2018 je 1849,26 eur. Ďalej vás chcem upozorniť, že Envirofond vyhlásil 26.2.2018 výzvu na zvyšovanie energetickej účinnosti existujúcich verejných budov vrátane zateplovania. Oprávnené aktivity, zateplovanie obvodových stien a plášťa, zateplenie, výmena strechy, zateplenie podlahy najnižšieho stropu, najvyššieho podložia, výmena otvorových výplní, modernizácia stroja tepla a pridružených rozvodov tepla, chránenie živočíchov, aplikácia inovatívnych technológií na využitie odpadného tepla. Ministerstvo vnútra vyhlásilo pre rok 2018 výzvu na získanie dotácie na podporu zvýšenia ochrany pred požiarmi prostredníctvom výstavby, rekonštrukcia, modernizácie staviek a opravy budov, nadobudnutie budov na účel hasičských staníc a hasičských zbrojníc. Výzva bola vyhlásená 20. februára, uzavierka je 6. apríla. Alokácia je 15 795 900 eur. Minimálna výška príspevku na projekt je 5000 eur, maximálna výška príspevku nesmie prekročiť sumu 30 000 eur. Toľko z informácií, týmto otváram diskusiu. Nech sa páči. Ja som zaregistroval tam tú možnosť zahraničnej spolupráce s obcou Kostice. Myslím, neviem, či s nimi, alebo máme zmluvu podpísanú ešte z roku 2009 alebo 2010. Chcel som vedieť, že jaká forma tej spolupráce zahraničnej by mala byť alebo mohla byť pre nás? Čo bolo výsledkom toho stretnutia? My sme boli za pani starostkou, ktorá samozrejme, že dá sa tá spolupráca robiť v rôznych oblastiach, ale ona vlastne navrhovala viac menej cyklotrasy. Cyklotrasy budú riešené aj v Maske, bude sa to týkať, neviem, či teda roku 2018, bude tam nejaká vyhlásená výzva, alebo 2019, ale pani starostke sa nám viac páčili akože cyklotrasy. Informovala som vás, že vlastne v piatok by som mala ísť do Bratislavy, kde je tiež vyhlásená nejaká výzva na nenávratné finančné prostriedky a proste oboznámy, je to pracovné stretnutie vlastne, čiže by sme sa tam oboznámili s možnosťami a potom by som vás informovala, že aké sú možnosti v rámci tých vecí, čo som vám prečítala. Potom sa chcem opýtať, naša obec, v akom štádiu je elektronizácia? Ako taká, či je možné komunikovať niektoré veci, čo sa týka treba dane, za psa, komunálne odpad, ako pokračujeme? No, pokračujeme asi tak, jak bolo vyhlásené v miestnom rozhlase, že momentálne dane za nehnuteľnosti a psa sa nedajú platiť, nakoľko každý bežný rok sme vždycky prehodili program a pokračovali sme, už sme mohli hneď vyberať tieto dane. Teraz sme v DECOME, kde teda tie možnosti zatiaľ nie sú. Sú tam stále problémy s tým programom.
Vlastne ešte ten program nie je tak preklopený, aby ona mohla vyberať tie dane. Má nejaké stretnutie, má nejaké pridelené nejakého koordinátora. Proste s týmto dekomom sú strašné problémy. Takže tým pádom to vyzerá, tak jak aj sme občanov informovali, že dane sa určite vyberať nebudú skorej aj 2. marca. Ešte fakt pracovnička, akože oni jej dali aj nejaký termín. Zdá sa mi, že štvrtok je to nejaké 2 hodiny, že bude s nimi komunikovať, že tak nejako. Boli aj dievčatá na školení, ale na tých školeniach vždycky im padne program. Nedá sa a vždycky sa opakujú, zatiaľ sa stále opakujú tie isté veci, nič nové sa nedozvedia, aj keď pracovnička, akože im, ako ona je odborník, ktorý teda robí určité zostavy, im povie, že proste ten program je neprohľadný, že musí klikať na jedného daňovníka, sa musí dopracovať proste 12, 13 údermi, rozklikne, všetko tam má. Vieš, že keby to bolo pekne, že rozklikne si ho a vidí ho celého, ale nie, stále musí preklikávať, že je to neprehľadné, tak sa, a není ten program ešte spustený, tak my sme aj informovali účanov v tomto zmysle. Dobre, ďakujem. A čo sa týka IOMO, čo je integrované obslužné miesto obcí? No tak tým pádom, akože my ešte vidíš, akože pošty. Lebo to je ďalší krok. Áno, ja viem, ale akože nemáme to spustené. Nevydávame nejaké potreby? Nie. Dobre, ďakujem. A ďalej mám otázku, čo sa týka starej pošty, budova starej pošty. Keď si na začiatku volebného obdobia sme sa bavili o tom, že začala nejaká komunikácia s tými ľuďmi o odpredaji, či je to v nejakom štádiu pokročilejšom, alebo v jakom to je stave? No vtedy akože aj tá pani, ktorá teda akože sa, keď bola ochotná pricestovať aj na Slovensko, to bolo tie 4 roky dozadu, potom sme aj komunikovali v rámci toho, že teda akože na cintoríne sa nachádza pomník tých starých rodičov, tak sme ich to aj posielali, tak komunikácia jaká taká prebiehala, ale ďalej sme sa zatiaľ nedostali. Alebo či z našej strany nie je možno zrešiť, lebo je to? Ono to opacha v našej obci, jedna pošta, druhá pošta, tieto obecné budovy. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči, pán Tomáš. Chcem sa opýtať, či obec vie, aký bude výnos daný na rok 2018. Výnos daný z fyzických osôb. Suma. Vieš čo, účtovníčka ma neinformovala o tejto čiastke. No tak. Môžem informovať ja. Výnos daný pre obec bude 87 396 €. My máme rozpočtovaných 461 000. To znamená, že obec dostane o približne 26 000 € viac. Neviem, či by sa nemal urobiť zeme rozpočtu. Áno, samozrejme, že musíme pripraviť zmenu rozpočtu, lebo máme tam a musíme robiť aj ďalšiu zmenu, ktorá sa týka tých 10 000, čo sme dostali na konci roka v decembri na kamerový systém, lebo dostali sme ich už po schválení rozpočtu, bolo to do 19. decembra, čiže už rozpočet bol schválený, čiže aj túto sumu musíme zapracovať do príjmov a výdavkov rozpočtu, hej. Budem pokračovať. Áno, nech sa páči. Podiel školy na tomto výnose zdaní je pri 40% 194 000. Ak zaberieme dúvaj 39%, o percento menej, tak je to 190 000. Škole bol schválený 160. My sme ani viacej nechceli. Je teraz o to, že či by sa nemala urobiť tá spojovačka v hodnote, bolo to, tak si rozpočtovali na 25 000. Obec by to nestalo refaktovaní ceny, pretože toto je tie peniaze, to je podiel školy na tomto. Takže ja by som navrhoval, aby sme sa na týto zamysleli a to tam urobili, pretože skutočne sa môže stať, že keď je na základe nám to. Je to úplne presne. Takže myslím, že tu nám neznačí váha v tomto prípade, pretože rozpočet obce vôbec nezaťaží toto. Pretože dostala od tie peniaze viac, ako sa počítalo.
Dobre, však to určite mička to pripraví a finančná rozpočtová komisia zasadne a na budúcom zasadnutí sa môžu schváliť zmeny, ku ktorým vyšlo. Dobre, takže predpokladám, že sa to tak rozhodne nešiel, že je to rozhodne skúšené. Pani Spasová to hovorí a myslím, že si bola tiež za to, aby sa urobili. Áno, samozrejme, hej, akože rozprávali sme o tom, mali sme to v návrhu rozpočtu, potom je akože sme z toho vyšlo. Takže hovorím, že účtovníčka to spracuje ako návrh rozpočtu číslo 1, predloží sa po finančno-rozpočtovej komisii alebo poslancom na pracovnej porade, aby to bolo naraz a na budúco zasadnutí sa to môže schváliť. Dobre, ďakujem. Pán Smolár? Ja by som chcel navrhnúť, aby sme na našich zastupiteľstvách také informácie ohľadne výborných dát dostávali v súle a nech to nie diskusia, ale nech to oficiálne programy. Ono, akože my sme im to schválili, my sme vlastne aj zámer schválili, my sme schválili aj prenájom, len sme zabudli schváliť sumu. Ne, pán Bacha je teraz, akože on ho spracováva a potom sa dá... dá sa schváliť dopravnému inšpektorátu v Senici. Mali sme pracovnú poradu a mali sme predloženie. Ne, lebo tam boli dve varianty, tak to poslancov oboznámil a akože musíme ho dať schváliť dopravnému inšpektorátu. Maria bola teraz 3 dní na školení, takže vlastne dneska došla po obede. No hej, ale keďže to bola streda, tá pán Bacha je pod deťmi na Jurámek, takže sme ho využili. Takže aby nás to predložil. To bolo vlastne taká pravda. A na čom sa teda dohodlo? Že on to spracuje a dám to schváliť. On to spracovanie bolo nejakých 3-4 body, že ktoré treba prejednať. Ako sa asi prejednal a nejaký následný. Ďakujem všetkým za účasť.